Zdravím, posaďte sa. Dnešný príbeh bude z krajiny gréckych bájí o postave nazývanej ako Medúza. Poďme na to. Z horúcich pieskov starovekého Grécka, z krajiny bohov a hrdinov, pochádza legenda o Medúze. Medúza sa zrodila z pradávnych morských síl, ako dcéra Phorkysa a Kéty. Phorkys, boh a stelesnenie skrytých nebezpečenstiev mora, a Kéto, matka morský monštier, predurčili Medúzu k osudu, ktorý sa rozprestiera medzi krásou a hrôzou. Medúza, pôvodne krásna kňažka, sa premenila na monštróznu gorgonu, ktorej pohľad premenil živých na kameň. Jej príbeh je tragédiou, varovaním a zároveň fascinujúcim príkladom moci hnevu bohov. Úvodne bola Medúza smrteľná žena, aj cez božský pôvod rodičov, ktorý nezaručuje vždy nesmrteľnosť, keďže v gréckej mytológii božský pôvod často prináša nesmrteľnosť. Ale nie je to železné pravidlo. Existuje mnoho polobožských hrdinov, ako Herakles, Perzeus, Achilles, ktorí mali jedného božského alebo jednoho smrteľného rodiča a sami boli smrteľní, hoci často s výnimočnými schopnosťami a dlhým životom. V prípade Medúzy sú obaj rodičia božskí, ale Phorkys a Kéto patria k starším božstvám mora, nie k olympským bohom. Ich božskosť je iného druhu a nemusí nutne automaticky prenášať nesmrteľnosť na ich potomstvo, najmä v kombinácii s inými faktormi. Medúza bola najmä známa svojou výnimočnou krásou. Niektoré verzie mýtov hovoria, že bola kňažkou v chráme bohyne Atény, kde slúžila a sľúbila celibát. Jej krása bola však tak oslnivá, že upútala pozornosť boha mora Poseidona. Ovidius v Metamorphosis opisuje, že Poseidon bol očarený Medúzou, najmä jej výnimočne krásnymi vlasmi. Poháňaný čírou žiadostivosťou a túžbou po jej kráse, Poseidon sa nezastavil pred ničím a násilne zneúctil Medúzu v chráme samotnej Atény. Text mytológie naznačuje, že Poseidon konal impulzívne, čisto púdovo, bez ohľadu na Medúzinu vôľu, posvetnosť chrámu alebo možné následky. Aténa, bohyňa múdrosti a vojny, bola rozhnevaná nielen znesvietením svojho chrámu, ale aj Medúzinou krásou, ktorú vnímala ako pýchu a rúhanie. V hneve a žiarlivosti premenila Aténa krásnu Medúzu na strašné monštrum. Jej vlasy sa zmenili na hniezdo jedovatých hadov, zuby sa premenili na kly diviaka, ruky na bronzové pazúry a krídla jej narastli na chrbte. Najdesivejšou zmenou bol jej pohľad. Každý, kto sa pozrel do Medúziných očí, sa okamžite premenil na kameň. Z krásnej kňažky sa stalo monštrum, osamelé a desivé, vyhnané do odľahlých krajín, do jaskyne na ďalekom západe, na okraji známeho sveta. Medúza sa stala jednou z troch gorgón, sestier, z ktorých dve, Sténo, Euriale, boli nesmrteľné, kým Medúza si ponechala svoju smrteľnosť, hoci premenená na monštrum. Gorgony boli strážkyne, desivé bytosti s mocným pohľadom a strašným zjavom. Medúza ako najsilnejšia z nich sa stala symbolom hrôzy a nebezpečenstva. Príbeh Medúzy je najviac spojený s hrdinom Perzeom. Král Polydektes poslal Perzea na zdánlivo nemožnú úlohu – priniesť hlavu Medúzy. Polydektes sa chcel zbaviť Perzea, aby sa mohol slobodne uchádzať o jeho matku Danae. Perzeus s pomocou bohov Atény a Herma sa na túto nebezpečnú cestu vydal. Aténa dala Perzeovi štít, v ktorom sa mohol pozerať na Medúzu ako v zrkadle, aby sa vyhol priamému pohľadu a skameneniu. Hermes mu daroval okrílené sandále, vrece Kibisis na hlavu Medúzy a adamantový kosák na jej useknutie. Perzeus sa vydal na cestu ku Gorgonám, ktoré našiel spiace v ich jaskyni. S pomocou Aténinho štítu ako zrkadla sa vyhol priamému pohľadu na Medúzu
a odsekol jej hlavu jedným mocným úderom kosáka. Z Medúzinho tela v momente jej smrti vyskočil okrídlený kôň Pegas a obor Chrysaor, ktorí boli jej deťmi s Poseidonom. Perzeus vložil Medúzinu hlavu do vreca Kibisis a rýchlo opustil jaskyňu Gorgon, prenasledovaný jej nesmrteľnými sestrami Steno a Euryale, ale vďaka okrídleným sandálom a čiapke neviditeľnosti od Hadesa, ktorý mu bol tiež darovaný bohmi, sa Perzeovi podarilo uniknúť hnevu Gorgon a bezpečne sa vrátiť domov. Medúzina hlava si aj po smrti zachovala svoju moc skamenenia. Perzeus ju použil mnohokrát na obranu a zneškodnenie nepriateľov. Nakoniec ju daroval bohyni Aténe, ktorá ju umiestnila na svoj štít Aegis, aby ju používala ako strašnú zbraň v boji. Medúzina hlava na štíte Atény sa stala symbolom božskej moci, ochrany a zároveň hrozby. Príbeh o Medúze je plný symboliky a zároveň interpretácií. Často sa interpretuje ako príbeh o treste a premene, o sile ženského hnevu a boji hrdinu s monštróznymi silami a o víťazstve rozumu a odvahy nad strachom a desom. Medúza je tragickou postavou, ktorá sa stala obeťou božského hnevu a nespravodlivosti, ale zároveň sa stala mocným symbolom v umení a kultúre. Legenda o Medúze so svojou desivou krásou a skameňujúcim pohľadom pretrváva veky a stala sa ikonickou postavou v dnešnom svete a popkultúre. Jej obraz a príbeh sa objavujú v mnohých formách. Medúza bola obľúbeným motívom v starovekom gréckom a rímskom umení. Jej hlava, Gorgoneion, sa často objavovala na štítoch, brdeniach, budovách a amuletoch ako ochrana pred zlom a nepriateľmi. Renesanční a barokoví umelci ako Caravaggio alebo Rubens spracovali tému Medúzy vo svojich dielach, zdôrazňujúc jej hrôzu a tragédiu. Medúza je často postavou v modernej fantasy literatúre. Objavuje sa v mnohých knihách, poviedkach a románoch, často ako silná antagonistka, ale niekedy aj ako tragická hrdinka alebo bytosť s hlbším príbehom. Príkladom je séria Percy Jackson od Ricka Riordana, kde Medúza zohráva významnú úlohu. V knihách série Percy Jackson je Medúza zobrazená ako majiteľka záhradníctva, ktorá ukrýva svoju monštróznu podobu za slnečnými okuliarmi a láka nič netušiace obete. Medúza sa objavuje v mnohých filmových a televíznych seriáloch, často v adaptácii gréckej mytológie, fantasy filmoch alebo hororoch. Je vizuálne stvárnenie, hadie vlasy a skameňujúci pohľad sú vďačným materiálom pre filmové efekty a kostýmy. Príklady možno nájsť vo filmoch ako Súboj titánov alebo Percy Jackson a Zlodej blesku. Vo filme Súboj titánov je Medúza zobrazená ako desivé monštrum s hadmi namiesto vlasov, žijúce v temnej jaskyni, a jej pohľad okamžite mení ľudí na kameň. Medúza je populárna postava v videohrách, najmä v žánroch akčných adventúr a stratégií, ktoré sa inšpirujú mytológiou. Je skameňujúci pohľad a hadie vlasy sú často využívané ako herné mechaniky a vizuálne prvky. Príkladom je séria God of War alebo Assassin's Creed Odyssey a mnohé ďalšie hry. V hre Assassin's Creed Odyssey hrá Medúza úlohu silného bossa, s ktorým hráč bojuje v rozsiahlom súboji, pričom musí odolávať jej skameňujúcemu pohľadu a útoku hadích vlasov. Obraz Medúzy, najmä jej hlava s hadmi, sa stal modným motívom a logom znaky Versace. Gianni Versace si vybral Medúzu ako symbol pre svoju značku, pretože reprezentovala krásu, moc a fatálnu príťažlivosť. Logo Versace, hlava Medúzy s hadmi, je ikonickým symbolom luxusu a módy a objavuje sa aj na oblečení, kabelkách, šperkoch a ďalších produktoch tejto značky. V modernej interpretácii je Medúza niekedy vnímaná ako symbol ženského hnevu, potrestanej ženskej krásy alebo ako obeť mužského násilia a božskej nespravodlivosti. Niektoré feministické interpretácie sa snažia reinterpretovať jej príbeh a hľadať v nej silu a vzdor voči patriarchálnej moci. Legenda o Medúze, tragickej gorgone s pohľadom, ktorý zabíja, pretrváva veky a ďalej nás desí aj fascinuje.
Jej príbeh nám pripomína moc bohov, krehkosť ľudskej krásy a dôsledky hnevu a žiarlivosti. Keď na budúce uvidíte obraz Medúzy, spomeňte si na jej tragický osud a na jej tajomstvo, ktoré sa skrýva v hlbinách gréckej mytológie. Tak ako ukrývajú lesy tajomstvo bytosti, ktorá sa nazýva Bendigo. Ale na tento príbeh si čas zase našiel iné miesto.